Ďakujem za slovo. Všetkým vám prajem dobrý večer. Som rád, že sme sa stretli v takom hojnom počte a verím, že vás teda obohatíme našimi myšlienkami. Som rád takisto, že Ondrej prijal moje pozvanie. Takže, kto ma nepoznáte, moje meno je Tomáš Sobota, ja som sa narodil v Banskej Bystrici. A som aktívnym občanom od roku 2004. Od roku 2003 som autorizovaný architekt Slovenskej komory architektov, kde som pôsobil aj v predstavenstve posledné 4 roky. A teda 3. rokom som poslancom v Banskej Bystrici aj v meste, aj na kraji. Takže snažím sa vás všetkých zodpovedne zastupovať. Verejné priestory, ako povedal môj kamarát Rasto Udžan, architekt, všetko okolo nás je architektúra. Prakticky, keď otvoríte ráno oči, otvárate oči do architektúry. Verejné priestory tvoria pre nás životný priestor. V podstate, ako keby som to prirovnal s tým, doma to chcete mať veľmi pekné. Dôkazom je to, ako hovorí Matúš Valo, že obchodný dom, ktorý ponúka nábytok, tak má ako obrovské zisky. Takže iste to chcete mať doma pekné a rovnako pekné to potrebujeme mať aj vonku. Ten priestor nás ovplyvňuje, ten priestor na nás psychicky vplýva. Jednoducho, tam, kde sa dobre cítime, tak odtiaľ odchádzame lepšie naladení a nemalo by nám to byť jedno. Hovorím o tom preto, lebo ja som presvedčený o tom, že prostredie vychováva a prostredie je súčasťou našej kultúry. To, ako sa my správame k prostrediu a prostredie nám to vracia tým, ako nás ono ovplyvňuje. Takže ešte raz, keď je raz niekde čisto, tak proste tam nezahodím ani špak a odchádzam odtiaľ dobre naladený. Toto neviem, či nám pôjde, to je video z Hanoja, ktoré sme urobili v roku 2008, keď som bol vo Vietname. Tie autá jazdia a tie motocykle jazdia proste úplne cez seba. Zdanlivo je to úplný chaos. Prakticky funguje to na princípe veľkej tolerancie. Každý akceptuje každého. To je tak demokratický princíp, ktorý tam funguje, že nás to stále fascinovalo. My sme tam boli 3 týždne a stále sme obdivovali, ako toto môže fungovať. A prakticky ten verejný priestor je zväčša tvorený asfaltom. Hej? Ako estetické hodnoty, ako nejak extra nemá, samozrejme parky sú krásne. V čom vidím problémy v Banskej Bystrici konkrétne? Zdá sa mi, že veľmi málo rozumieme tomu, že čo to je verejný priestor a prečo potrebujeme, aby bol kvalitný, aby bol esteticky hodnotný. Zdá sa mi, že je jednoducho zanedbaný. Nemáme my v Banskej Bystrici nejaký jednotný manuál, ktorý by nás zaväzoval k tomu, akým spôsobom máme sa kultivovať tie verejné priestory, takže v tomto vidím problémy. Absentuje systematická údržba. Vidíte, že to mesto je aj v historickom centre plné buriny, v žláboch nám zarastá tráva, porozbijanú dlažbu máme. Čiže takéto by som povedal drobnosti, ktoré v konečnom dôsledku ako dokážu znepríjemniť deň, keď proste si zachytím topánku v krivej dlažbe. Je úplne kruciálne dôležité, aby povrchy boli v poriadku, aby tým pádom to mesto bolo prístupné naozaj každému. Dlhodobé problémy, napríklad podchod na nábreží, ktorý je zatopený niekoľko rokov, jednoducho sa to nedarí riešiť. Je nízka bezpečnosť verejných priestorov, keďže povrchy nie sú bezpečné, nie sú zdvihnuté prechody prechodcov, nie sú bez bariéry na mnohých miestach. Čiže špeciálnou kategóriou sú detské ihriská, ktoré napríklad, kde absentujú na mnohých oplotenie, nie sú tým pádom bezpečné. Takže necítite sa tam dobre, cítite sa ohrození, stále musíte striednúť na deti a tak ďalej, čiže im dávate menej slobody. Ono to má všetko také súvislosti. Zanikli fontány v našom meste. Banská Bystrica bola mestom fontán. Máme pritom urobený fantastický súpis výtvarných diel vo verejnom priestore, takže my vieme, čo kde bolo, dokonca poznáme autorov, ale nestaráme sa o to dedičstvo, jednoducho nechávame ho zanedbané, nemáme k tomu vzťah, chýba nám stratégia pre umenie vo verejnom priestore, viď socha Bela IV., ktorý je otočený do kostola. Ja hovorím, že sleduje, že kto bol v kostole a kto nebol. Samozrejme, veľmi nám podľa môjho názoru zhoršuje ten verejný priestor práve vizuálny smog. Nemáme na to mechanizmus. Údržba verejných priestranstiev v Banskej Bystrici je veľakrát nepresná.
prevezmú sa vozovky, ktoré nie sú dobre vyspádované, stojí nám voda na prechodoch prechodcov. Jednoducho tá kvalita realizácií obnovy je podľa môjho názoru biedná. Máme však aj dobré príklady, už sú tu nejaké také prvé lastovičky, však napríklad Interpolis, budova, ktorá sa zrenovovala a pristávala na sídlisku, tak už naťahuje ako keby si svojich klientov. Pochopiteľne tie povrchy sú vyhotovené nové, je tam cítiť pohoda, proste je tam kľud, je tam tieň, hej, to sú všetko také faktory, ktoré vplývajú na kvalitu verejného priestranstva. Napríklad Stará tržnica. Stará tržnica je priestor, kde v lete je, dovolím si povedať, o 5 až 7 stupňov chladnejšie ako na rozpálenom námestí. To je faktor, ktorý výrazne vplýva na to, ako sa v tom priestore cítite. Tým pádom tá Stará tržnica okamžite sa stala extrémne atraktívnou a takisto sa veľmi dobre vysporiadala aj s tým vizuálnym smogom. Má to jednotné, je to proste pokojné, nevyršuje vás tam nič, takže ľudia sa tam dobre cítia opäť, hej. A citujem Matúša Vala, opäť bratislavského primátora, tam, kde sa ľudia dobre cítia, tak sú k sebe milší. Podpisujem to krvou. Pozreli sme sa na to, že v programe rozvoja mesta na roky 2024 až 2030 sa v podstate pojem verejné priestranstva spomína hneď v niekoľkých kapitolách, vždycky v súvislosti s nejakou udržateľnosťou, s cestovným ruchom, s kultúrou a tak ďalej. Ale tieto konštatácie sú príliš všeobecné podľa môjho názoru. Konkrétne riešenia sa týkajú konkrétnych priestorov, napríklad mesto pracuje na tom, aby sme zrenovovali námestie Slobody, to je ten priestor pri Dome kultúry, tí, ktorí neviete. Prebehla teda súťaž formou súťažného dialógu, vyhral ateliér Bitvín z Bratislavy, momentálne je zazmluvnená projektová dokumentácia, takže oni začali na tom pracovať. Potom napríklad Mestský park, dlho pripravovaná revitalizácia, už aj tá zeleň si vyžaduje svoje, aby náhodou sa tam nedošlo k nejakému, nechcem povedať, ale nešťastiu, pretože tie stromy sú mnohé prestarlé. Toto je návrh nášho ateliéru. My sme sa teda v tej súťaži, ktorú mesto vyhlásilo pred 2 rokmi, sme skončili na 2. mieste. Veľmi ma to mrzelo, pretože ja ako Bystričan som ten park chcel mať na svedomí. Tam je, tiež je to v štádiu projektovej prípravy, hej. Financovanie na ani jednu z týchto akcií zatiaľ nie je, takisto ako nie je financovanie ani na kaštiel Radvanských a na park Radvanských. Avšak ja verím, že jednoducho, ak sa Bystrica na to pripraví, tak jedného dňa proste bude tie projekty vyťahovať zo šuflíka, tak ako to robí napríklad Trnava. Ako by sme sa mohli zlepšiť? No, v prvom rade manuál verejných priestranstiev, ja som už viackrát apeloval aj na komisii stavebnej, aby teda sa na tomto začalo robiť. Ja som chcel dokonca, aby sa vinkulovali nejaké peniaze na to. Žiaľ, stále sa to nepodarilo. Máme prísľub z Mestského úradu, že my to spravíme, ale nemáme čas. No tak nemáme čas. Už tuto všelijaké okresné mestá majú na to čas a vedia, a hlavne vedia, majú navnímanú tú potrebu, vedia, prečo je to dôležité. Stratégiu pre umenie vo verejnom priestore je tiež potrebné podľa môjho názoru nejakým spôsobom ustanoviť. Takisto by som si dovolil navrhnúť úpravu kompetencií úradníkov. Mne sa zdá, že tá starostlivosť o náš životný priestor mestský je rozdrobená v tom úrade. Ten úrad nekomunikuje dostatočne. Tým pádom sa tam stráca nejaká efektivita v tom napredovaní. Zriadiť tým pre flexibilnú a permanentnú údržbu verejných priestorov, akúsi rýchlu rotu, tak ako to má Bratislava. Samozrejme, to by bolo treba kompetenčne zaistiť, aby tí ľudia mali aj kompetencie a aby boli jasné postupy, v ktorom prípade čo robiť. Sprísniť podmienky pre umiestňovanie reklamy, ten územný plán s tým počíta. Avšak proste nemáme dostatočný kontrolný mechanizmus, nevieme proste im tie banery z hociakých oplotení pozvesovať. Toto mňa veľmi, veľmi vyrušuje. No a strategicky postupne obnovovať fontány v našom meste, ale prosím vás, nie takýmto spôsobom ako na Fortničke, hej, kde sa proste na požiadavku jedného poslanca vynatierala tá fontána takouto modrou a vidíte, že okolitý priestor nebol vlastne nijako adekvátne upravený, takže celá tá v úvodzovkách rekonštrukcia sa stratila a zlyhala na tom, že nebola komplexná.
Môžeme ešte krátko spomenúť, ako na financovanie, podľa môjho názoru ideálne by bolo odpolitizovanie koncepcií, tak aby koncepcie žili bez súvislosti s tým, čo sa deje na politickom nebi. A čo sa týka tých finančných operácií, nebudem sa teda už veľmi zmieňovať. Vidíte, čo mám na tom slajde. Myslím si, že peňazí je dosť, len ich treba správne vedieť, použiť a nasmerovať. Záverom vám chcem poďakovať za pozornosť a chcem vás upozorniť, že by sme mali naozaj prevziať spolu zodpovednosť a uvedomiť si, že sme fakt zodpovední za to, v akom prostredí žijeme. A je to naozaj zodpovednosťou každého jednotlivca. Ako to robievajú v Trnave, to vám už povie Ondrej Horvát. Dobrý večer, Bystrica. Keď sme sem prišli s kolegom, veľmi som cítil v týchto priestoroch také odhodlanie. Až tu som pochopil, že sme tu prišli ako možno takí motivátori, že keď to je to odhodlanie na také jednej kope, tak možno, že sa to niekedy podarí, keď sa spoja tí správni ľudia. A zároveň, že sa to vie podariť aj v našich slovenských, ďakujem, áno, slovenských podmienkach. Super. Budem vám rozprávať o našich projektoch, ktoré sa nám podarilo už spraviť, ktoré sú za nami a z ktorých sme sa poučili a ktoré možno by mohli inšpirovať ostatné samosprávy k tomu, aby zlepšovali verejné priestory a presne išli v tej línii, čo Tomáš povedal predtým, že keď si budeme kultivovať náš verejný priestor, tak celá spoločnosť vie byť kultivovaná a aj možno, že vieme byť k sebe lepší. My sme v Trnave začali od detí, pretože si myslíme poprvé, že je to veľmi dôležité, aby každá ďalšia generácia sa mala lepšie. A zároveň aj strategicky to bolo rozhodnutie, že nebolo nikde nič a všetci všetko chceli, tak sme si povedali OK, škola je už tak či tak rozmiestnená v každej štvrti, nejak tak pravidelne, takže poďme spraviť najprv školy. Tuto vám ukážem príklad jednej školy, kde sa nám to podarilo. Je to jeden z príkladov, ako to robíme my. Snažíme sa to robiť multigeneračne, čo znamená, že máme tam ihriska pre maličké deti. Dokonca táto škola je spojená škôlka a škola. Máme tam zariadenia pre dospievajúce deti, tínedžerov a presne táto škola je príklad toho, že naša stratégia toho, že areály škôl v Trnave otvárame verejnosti po školských hodinách, je jedna fantastická vec a je to možno, že jeden z tých prvých verejných priestorov, ktoré môžu naozaj tú, ktorú štvrť obohatiť o fantastický verejný priestor a je to win-win pre deti a win-win pre okolitých obyvateľov. Teraz pôjdem cez také maličké opatrenia, ktorými takisto sa dá začať práve preto, pretože je to taký, až by som povedal, taktické úpravy, je to taký placemaking toho, čo sa dá robiť aj v malej mierke a možno aj postupne. Tuto je jedna fotka, neviem, či ste niekto boli v Trnave, ak nepozývam, myslím si, že už sme celkom pekné mesto. A je to spojenie jedného z nášho najznámejšieho a jedno z tých väčších sídlisk do Starého mesta ponad cestu. Predtým, než sme sa toho chopili, to bola betónová konštrukcia so zabradlím a bola dlhá asi 200 metrov z toho sídliska do centra a bola absolútne strašná. A ľudia neradi po nej chodili, lebo cez leto tam bolo vypečené, nič tam nebolo a ešte išla ponad hlučnú cestu. Takto to je teraz a to sú tie malé opatrenia. Stačilo pridať pár konštrukcií navyše, po ktorých sa vedia pláziť zelené rastliny zo spodu.
Stačilo umiestniť pár kvetináčov. Opäť poviem, že to, že sa to dostalo do tohto stavu, nám trvalo 3-4 roky. Nič sa nedá spraviť hneď, ale keď sa začne, tak ten proces je nezvratný. A takto to vyzerá teraz. Máme to ako našu highline New Yorksku a ľudia si to obľúbili. Sú tam aj pobytové priestory, vznikli tam nové obchodíky a tie vznikli až potom, čo sme ten priestor zlepšili. Takže je to taká lavína, ktorá sa spustí, keď začnete robiť pekné veci. Zmestili sa tam peši ľudia, zmestili sa tam cyklisti a všetko nám zrazu funguje. Toto je ďalší náš taký maličký projekt, ktorým sme obišli pamiatkárov. Naši pamiatkári samozrejme našu stredovekú Trnavu si chránia a nič nám nechceli dovoliť na tom centrálnom našom trojničnom námestí, pretože historicky tam zeleň nebola, pretože to je stredoveké mesto a zeleň tam nie je typická. Tak sme sa spýtali, či tam môžeme dať mobilnú zeleň, tak mobilnú môžeme, no tak my sme tam dali 3 kvetináče, ale cez celé námestie. V zásade je to jedna fantastická vec, ktorá dnes funguje už asi 10 rokov. Každé 2-3 roky obmieniame charakter toho, čo tam je a už ani pamiatkári si nedovolia, alebo to bolo schválené ako dočasná stavba alebo dočasné povolenie. Už si nedovolia nám to upozorniť na to, že teda už teda nie, lebo je to tak obľúbené medzi ľuďmi, že jednoducho by ťahali za kratší povraz. Toto je ďalší príklad toho, ako niekedy aj cez bolesť, cez krv a pot presvedčania toho, že keď odniekiaľ vytlačíme autá, tak to nebude pre tie podniky alebo pre to mesto znamenať smrť tých biznisov, ale bude to niečo fantastické. Toto je to, kam sme sa dostali. Bol to rozsahovo maličký projekt, jedno námestie, alebo skôr námestičko, ale cez ktoré predtým úplne normálne chodili autá. My sme to stopli, bola to len o jednu uličku približovadlo ku starému mestu alebo ku pešej zóne a ľudia si tam zvykli zaparkovať a ísť do centra a teraz sa to už nedieje. My sme to zrekonštruovali na fantastický park a tu by som chcel poukázať aj na to, že bývalá cesta už je teraz využívaná na sedenia pre kaviárne, takže tí, ktorí predtým hovorili, že im to zoberie biznis, tak v zásade sme zdvojnásobili ich počet stolov, ktorí môžu predávať. Takisto tuto vidno, že aj mobilná zeleň vie urobiť veľké veci. Je to vec, ktorá je fantastická aj v tom, že keď tam máme nejaké podujatie, tak my tie kvetináče zbalíme a ideme ďalej. Trnava trpí a to vám veľmi úprimne závidíme, tie prírodné danosti, ktoré tu máte, vážte si ich a pracujte s nimi, je to fantastické. My sme uprostred polí, veľmi intenzívne obhospodarovaných, takže veľmi veľa energie venujeme zeleným projektom. Toto je jeden z nich v centre, kde z jedného zabudnutého parku, a možno presne to, čo Tomáš hovoril, že to mesto sa musí starať o tie svoje priestory, pretože ten park tam bol. Ja som aj rozmýšľal, že opäť dám fotku pred a po, ale na tej fotke to takisto bolo zelené a takisto tam bol park. Akurát ten park, to mesto sa o neho nestaralo, bol starý, bol nevyužívaný, začali sa tam diať antisociálne, povedzme, javy. Po tej rekonštrukcii sa všetko zmenilo. Je to jedno z najobľúbenejších miest, ktoré máme v Trnave a z miesta, ktoré predtým nám ľudia povedali, že to čo, pre koho robíte, pre tých, neviem koho, čo tam fetujú a pijú, tak teraz tam sú rodiny s deťmi, ktoré tam piknikujú na tráve a máme tam aj 3 fontány v jednom parku. takže je to strašne dôležité, aby ste sa starali o tú zeleň a rozvíjali ju. Veľmi nepopulárne, ale veľmi dôležité je starať sa aj o ulice od plota k plotu. Keď sme začali robiť tento 2-kilometrový úsek, tak sa stalo to, že samozrejme, že idete nám zobrať parkovacie miesta a zase len bicykle a neviem čo.
aj najväčší kritici tejto ulice, ktorú sme naozaj spravili od plota po plot, s novou zeleňou, s novými segregovanými cykláčmi, s novými parkovacími a pekne upratanými miestami a veľmi peknou aj cestou pre auta, tak aj tí najväčší kritici nakoniec skonštatovali, že tá ulica je diametrálne lepšia, ako bola. A práve preto, že niekto pochopil, že ulica nie je len pre najsilnejších, alebo pre najhlučnejších, alebo pre najväčších, ale je pre nás všetkých a pokiaľ sa postaráme aj o tých najslabších, tak tá ulica zrazu bude mať úplne iný pocit. Sídliska je ďalšia téma, ktorou sa veľmi intenzívne venujeme, aby sme neskrašľovali len tie klenoty, ktoré máme v rámci centra mesta, tak naozaj treba ísť medzi ľudí a je fantastické a máme jedného spoločného menovateľa, nebudem menovať, ale dnes tu sedí, ktorý nám veľmi pomáha s eurofondami, za čo veľmi pekne ďakujem. Nevidím, kde sme? A keď sa toto podarí, keď budete mať dobrý tím na čerpanie eurofondov, tak aj takéto projekty, ktoré sú v sídliskách, ktoré fantasticky zlepšia pocit z toho, že čo to je komunistické sídlisko, čo to je ten panelák, čo to je bývať na sídlisku, tak zrazu môže to byť jedno fantastické bývanie skoro až v dovolenkovom móde, kde naozaj je bezpečno, kde auta sú po okraji a vo vnútri máme zeleň, vo vnútri máme vodu, vo vnútri máme ihriska pre všetky vekové kategórie a samozrejme aj vybavenie ako vecka, podporujeme komunitu a dávame dokopy ľudí, ktorí aj tak ako tu sa snažia o niečo. Snažil som sa veľmi krátko, pretože tých 10 minút je naozaj málo, ukázať, že naozaj aj v ťažkých podmienkach, ktoré na Slovensku máme, sa dajú spraviť podľa mňa fantastické veci. Je to ťažké, je to náročné, ale keď sa dá dokopy dobrý tím a vydrží energia, tak sa to dá. Držím vám palce.